Polícia upozorňuje občanov, že v okolí obce Bíňovce zaregistrovala pohyb zvieraťa. Ide zrejme o pumu severoamerickú hnedu. Prosia občanov, ktorí ju uvidia, respektíve poznajú jej majiteľa, aby volali na číslo telefónu 158. O tejto veci nemôžem povedať nič, pretože sme žiaden výskyt takéto šelmy nebezpečné na našom území, nášho revíru nezaznamenali a z môjho pohľadu si myslím, že to bola len fáma. Avšak je možné, že teda v dnešnom období, teda v dnešnej tejto dobe ľudia chovajú všetko možné na svete. Či sú tu hady, sú tu živočíchy, cudzokrajiny, môžu tu byť aj pumy, ale ja myslím, že je to vymyslené. To bola, keď mu muselo utéciť. No však určite aj sa bojí každý na ulici. Bol som tam prekvapený, že sú tu lesy, boli tu aj vlky. Bolo to všeličo, ale niekto asi testuje, nedá na to pozor. A tak sa to stalo, vznikla fáma a všetci sa boja. Však to je nebezpečné, deti teraz majú prázdniny, tak a ešte ju nechytili. Nech ľudia idú po ulici, môže hoci koho napadť. Strach je a mali by zakázať takéto zvieratá tu. Išla som na rolu, išla som kopať zemáky a začala som kopať a teda vyrovnám sa, jak ma už kríže boleli, zapálila som si cigaretu, otočím a tak kúkam a tam si ležkala. Doslova ležala a sledovala ma, no. A teda potom začala som cúvať, tu som mala bicykel a som išla domov, no tak som sa bála. On to videl ten kolega z toho balkóna, tam z vrchu, on ju prvý zbadal. Tam sa hrála. Nevesta nastávajúca išla z roboty a tuto to sedzalo na ceste, potom to prebehlo, no ale sa rozbehla spátky na stanicu a musel otec prenúť dojít. No bála sa. Bolo to veľké. Ja som si myslela, že je to rys, alebo také niečo, že to by sa tu skorej, no ale potom som došla domov, ten Jožo to potvrdil, že to není rys, lebo rys má teda krátky ocásek a toto malo veľký a bolo to o moc väčšie. Videl som volačo na ich role, veľké. Skákať. Zobral som si ďalekohľad, tak som zbadal, že je to veľká mačka. No a pozerali sme to potom z manželka, to pozerala na internete a pozerala sa to na tú pumu americkú. V pátek okolo polnoci som počul, jak možno, že sa dotkla tej elektriky tam dole, tak bola počuť akože zarevať šelma. No tak neviem, hovorá, že by to nemalo zaútočiť na kone, aj si myslím, lebo je určite trošku ochočené, že to není jak v tej divočine. Vinočka klidná sedela, stála, skočila za myšou ešte a potom sa stratila v zeline. Osobne som ho nevidel, máme svedectvo dvoch ľudí, ktorí sa som stretával, ktorí ju videli. A teda naozaj podľa opisu by mohlo ísť o pumu. Určite to je zviera, ktoré pochádza z súkromného chovu a podľa všetkého, pokiaľ je z Trnavského kraja, tak to bude nelegálny chov, pretože žiadna puma nie je hlásená na krajskej veterinárnej správe. A v podstate v spolupráci s krajskou veterinárnou správou, s pánom doktorom Šiškom, ktorý sa vyzná vo veci exotických zvierat, sme sa dohodli, že dáme zatiaľ návnady, ktoré sú bez akýchkoľvek medikamentov a pokiaľ sa týchto návnad chytí, alebo teda začne to mäso žrať, tak do nej dáme uspávacú látku a skúsime potom zviera odchytiť. No tak viete, chlapi robili srandu, že radšej ani řečenku nepôjdeme, že náhodou tam bude tá puma vonku. Takže tak by som povedal. Takým humorom, no ale tak viete, je to srandička, ale teda myslím si, že akože ona keď je určite chovaná v domácnosti, ako sa hovorí, není taká agresívna, no ale nejakú potravu bude hľadať. Takže podľa mňa ona na nejakému príbytku pôjde volačo ukradnúť. Puma! Zdravé zvíra by tu bolo, ale nekému uteklo. Však to by poďte rozšrpal, a keď je to hlavne, to je zdravé.